Trnave sa minulý týždeň konal volejbalový turnaj o pohár primátora mesta. Na 16. ročníku sa predstavili ženské týmy z Nitry, Prešova, Nového Mesta nad Váhom a domácej Trnavy. Turnaj, ktorý tímom slúžil ako príprava pred sezónou, otvorili zápasom Trnavy s Novým Mestom nad Váhom. Domáce hráčky v ňom ťahali za kratší koniec a súperovi z Považia podľahli 1-3. Prvý deň turnaja ešte vyhrali hráčky volej projekt UKF Nitra nad Prešovom 3-1. Druhý hrací deň priniesol zlepšenie domácich hráčok a aj keď v každom zápase zobrali súperkam aspoň set, nakoniec na turnaji obsadili 4. miesto. Mňa teší, že keď sme včera po obede začali, tak to malo nejakú úroveň. Dnes ráno to bolo lepšie a teraz večer to bolo ešte lepšie, hej. Čiže tá tendencia stúpajúca tam je. V podstate zohrávame sa, väčšina kolektívu je mladá. My, čo sme tu dlhšie, už sa poznáme, vieme, ako jedna na druhu reagujeme, ale v podstate ide o to, aby sme tie mladé zatiahli medzi seba a musíme sa zohrať viacej, no chce to ešte čas. Na 3. mieste skončili hráčky VK Prešov, strieborné medaile bralo Nové Mesto nad Váhom. Družstvo Novomešťaniek prišlo v okliešťanej zostave s novými hráčkami, pre ktoré to bol prvý turnaj v tomto drese. Tak na to, že to bol prípravný turnaj a skončili sme na 2. mieste, tak myslím, že sme odohrali celkom dobré zápasy. Aj keď zápas UKF nám celkom nevyšiel, mohli sme hrať lepšie, kde sme robili veľa chýb, ale aj tak sme len v príprave, spoznávame sa. Sú tu po väčšinu nové tváre, ale sme mladý kolektív a verím, že do sezóny to dotiahneme ešte. Celkové prvenstvo na turnaji obhájili hráčky volej projekt UKF Nitra. Nitrianky pred sezónou výrazne posilnili. Káder vystúžila brazilská nahrávačka Anna Flávia, ktorá uplynulú sezónu strávila v španielskej extralige. S týmom Las Palmas sa tešila z ligového titulu, striebra zo španielského pohára a ocenenia pre najlepšiu nahrávačku extraligy. Spolu s brazilskou nahrávačkou sú v týme aj dve brazilské blokárky a dve reprezentantky Slovenska. Okrem našej ligy ich čaká aj vystúpenie v pohárovej Európe. First of all, I have two friends here, Vanessa and Carol from Brazil. I played with one of them before, Carol, which is really helpful to play with a middle blocker that you already know. Určite by sme chceli v pohárovej Európe prejsť cez to prvé kolo, cez bulharský tím, ktorý máme, pardon, cez tretie kolo, keďže sme rovno nasadení do tretieho kola. Potom tam čaká na ne víťaza z tohto nášho dvojzápasu veľmi silný francúzsky tím RC Cannes, takže uvidíme, čo to bude, ale naozaj v lige by chceme uspieť.